Ahojte priatelia. Prečo je Dacia Sandero EcoJ ideálnym autom pre úsporných Európanov? Pretože je jednoduchá, spoľahlivá a veľmi úsporná. Vďaka dvojpalivovému systému benzín a LPG výrazne ušetríte na každodenných jazdách. Má 90 koní, manuálnu prevodovku a nízku spotrebu, približne 6 litrov na 100 km na plyn. V priemere vás 100 km jazdy po Európe vyjde na 6-7 eur. Exteriér je modernejší, interiér pohodlný, s vyhrievanými sedadlami, navigáciou, cúvacou kamerou a dokonca aj tempomatom. A teraz trochu humoru. Sandero nezrýchľuje rýchlo, ale máte čas premýšľať o zmysle života medzi druhým a tretím prevodovým stupňom. Tento model je rozumnou voľbou pre tých, ktorí si cenia praktickosť a nechcú zbytočne míňať. Ďakujeme za sledovanie, zvláštne poďakovanie za lajky. Prihláste sa na odber, ak milujete autá. Prajeme krásny deň a dovidenia.